Strany spravidla nemajú programovú výbavu. Veď si pozrite, čo povedal nezávislý think tank Ines, keď sa pozrel na stručnú analýzu kvality a komplexnosti programov slovenských politických strán. Ja viem, že sa to nedobre počúva, pán Bielik, ale poctivá koalícia, to nie je o mne. Nová, OKS, KDS, skončila, ak dovolíte, dokončím vetu, skončila v tom hodnotení nezávislého think tanku Ines, v hodnotení programov, podotýkam, na druhom mieste z 9 hodnotených strán. Pretože kľúčom je to, darmo si tu budeme teraz rozoberať nejaké detaily, kto čo kedy povedal a taký tender, onaký tender. Treba si povedať, že politické strany na Slovensku ani v tejto eurokampani neotvorili nejakú zásadnú hodnotovú diskusiu. Na Slovensku chýba diskusia v oblasti verejnej spoločnosti, ale v oblasti tej odbornej. Reakcia, ak zostaneme s vami, pán Oravec. Ďakujem pekne. Ja sľubujem, že sa budem držať toho, že striktne reagujeme na predrečníkov. Ja mám 4 reakcie. Jedna sa týka pána Kolára, ktorý sa pochválil, že v hodnotení Inesu mali druhý najlepší program z 9 hodnotených programov. A zrejme pre nedostatok času nestihol už povedať tú dôležitú informáciu, kto skončil prvý. Takže dovolte, aby som vás informoval, že program SAS bol vyhodnotený ako najkvalitnejší, čo ma teší ako autora toho programu. A zároveň myslím si, že nie je to len Ines, ale aj iní, ktorí hodnotili. Dáme teda priestor ešte na jednu otázku. Nech sa páči. Dobrý deň, Brian. Ja by som sa chcel spýtať pána Vyskupiča. Brian, nechcete vstúpiť do žiadnej frakcie. Ako chcete potom niečo presadiť v Európskom parlamente? Pán Vyskupič, nech sa páči vaša odpoveď. Ďakujem. Ja som sa to aj hlásil na reakciu presne k tejto téme. Čiže ďakujem za otázku. Aby som uzavrel tú trojku tých programov a hodnotení, tak my sme teda skončili na 3. mieste z hodnotenia tých programov. Takže možno aj symbolicky, síce ako obyčajný človek na kraji tejto ctenej spoločnosti, ale tak musím toto spomenúť.